Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodyry slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Najdi, čaká ma tu posledný level. Pripravil som si tu údaje, pomocou ktorých vytvorím pole miest a mojou úlohou bude nájsť mesto s najväčším počtom obyvateľov. Tak dajme sa do vytvárania toho pola, nech mesta sa rovná pole objektov. Prvým objektom bude Bardejov, takže dáme meno Bardejov a druhým kľúčom, druhou vlastnosťou bude populácia a tá populácia bude reťazec. A takto si vytvorím ďalšie dva objekty. Môžem to nakopírovať. Žilina. $89,000. To sú údaje z roku 2017. A ešte tu mám jedno mesto. Trenčín. $55,537. Môžem si tú poznámku zmazať a idem vytvárať tú funkciu. Funkcia nazveme ju maximálny počet obyvateľov. Hľadám mesto, tak premenujem to mesto ešte bude lepšie najľudnatejšie mesto. Najľudnatejšie mesto. Druhý dlhý názov, najľudnatejšie mesto. Mal by to správne. Parametrom bude mesta. A ideme vrátiť to mesto. Na to pole mesta použijeme metódu sort. Usporiadame najskôr tie objekty podľa populácie od mesta, ktoré má najväčší počet obyvateľov. Takže bude tam mesto A, mesto B, no a chceme to od najväčšieho čísla, tak začíname mestom B a zistíme si, aká je tam populácia a odčítame to od populácie v meste A. Je to pomerne dlhé, rozdelím to na dva riadky a potom to sort mi dá opäť pole objektov, už usporiadané pole podľa počtu obyvateľov. Musím sa dostať k prvému mestu. Na to využijem index 0. No a zaujíma ma meno toho mesta, tak vlastnosť meno. Podobná úloha tu už bola. Takže idem vyskúšať, či som sa niekde nepomýlil, ale najskôr musím samozrejme tú funkciu s dlhým menom zavolať.
idem to vyskúšať. Očakávam, že dostanem Žilinu. Áno, je to tak. Skúsim urobiť nejaký podvod. Do Bardejova sa prisťahovalo veľa imigrantov, tak skúsime, či sa to prejaví aj vo výsledku. Máme tu Bardejov, takže funguje to tak, ako som očakával. Končím túto čertovsky dobrú lekciu.